nový školský rok. Som veľmi rada, že sme sa všetci živí, zdraví dočkali tohto dňa. Hoci niekto si myslí, už zase do školy, máme sa tešiť z každého dňa, ktorý prežijeme. A hlavne, že máme možnosť vzdelávať sa, mnoho detí takú možnosť nemá. Keď si pozriete len televízne noviny, kde všade je vojna, hlad, problémy, choroby, tak patríme medzi ten šťastný národ vyvolený, že si žijeme v miery, v kľude, v dostatku, milovaných kruhu svojich rodín. Takže si na začiatku toho nového školského roka poriadne zatlieskáme, privítajme ho. Na začiatok oficiálne začneme slovenskou hymnou. Poprosím, aby si deti, hlavne chlapci, dali dole šiltovky a aby sme stáli pekne, ľudia, rovno, to je naša štátna hymna. Potom bude nasledovať príhovor krátky, môj a predstaviteľov samospráv, ktorých týmto medzi sebou srdečne vítam. Je to pani starostka Erika Mojeková z Hôrok, pán starostka inžinier František z Pitarove, pani starostka Darika Nemcová z Očiarska, a pán starostka Kamil Pecko z Breziany. Krásny deň. Som rada, že sme sa tu zase stretli takto. Dúfam, že deti ste oddychnuté, že máte spustu zážitkov, nabrali ste veľa síl, z ktorých budete čerpať celý školský rok. Deviatákom prajem, aby ste vybrali naozaj školu podľa svojho ústa, aby im všetky skúšky dopadli tak, ako si želajú, aby kročili tým správnym krokom potom. Nech zúročia všetko, čo sa tu naučili. A prváčikom, tu budú teraz počuť prvýkrát také školské zbaviť, že? Tak nech sa to naučia, nech sa to dobre cítia. Všetky písmenka, číselka nech poslúchajú a rýchlo s nimi sa naučia pracovať. A všetkým žiakom, všetkým ročníkom prajem. Nech si ten školský rok rýchlo a pekne ubrnia. Pani učiteľka, učiteľom, pevné energii, veľa trpezlivosti a radosti detí. Pekný nový školský rok. Takže sa pripájam aj k jej prianiu a ja vám prajem krajšie dni, slnečnejšie, ako ste mali prázdniny, ako vám ten školský rok rýchlejšie uteče, ako vám prázdniny utekli a učiteľkám, školskému personálu prajem pripájam sa k tomu veľa zdravia a trpezlivosti. A vám deti dávajte pozor, pretože ja sa znova opakujem, začína sa urobiť tu diaľnica okolo nás, ľudí, aby ste dávali pozor okolo audioteka. Aby sa vám čosi nestalo a sa zdraví dočkať krásneho školského roku. Veľa zdraďaček, veľa úspechov vám, veľa pekných dní. Deviatáci, najkrajšie obdobie vám končí, začína po vás po tomto školskom roku už iný život, takže nech sa vám darí do ďalších rokov. Pekné dni a pekný rok.
pozvanie na toto slávne otvorenie školského roku. Ďakujem, pani riaditeľka. Ja by som začala tým, že začiatok septembra sa už stáva takým rituálom, kedy sa v školách otvárajú brány a vítá škola žiakov. Som presvedčená o tom, že počas 2 mesiacov prázdnin, že ste si oddychli, načerpali nové sily a že ste tu teraz plní očakávaní, čo priniesie tento školský rok. Určite ste počas prázdnin si oddychli, účastnili sa v rodičných dovoleniach, navštívili svojich príbuzných a teraz ste pripravení na ďalšie štúdium a získavanie vedomostí. Ja by som sa teraz obratila aj na vás, vážení pedagógovia. Tiež určite nastala chvíľa, kedy je veľké bremeno, veľké zodpovednosti na vás, preto vám držím palce, až to zvládate s týmito našimi žiakmi. No a prajem veľa síl v tomto školskom roku. Nech sa vám všetkým darí. Ďakujem. Prváčkom sa zmenil systém už, je zodpovednosť, takisto aj rodičov. Dá sa povedať, že dostanú novú dimenziu zodpovednosti, práve na rodičov, na to budú zvládať. Ďalšia situácia je taká dobrá, neviac ako budú dorastať do fyzickej práci, myslím, že aj rozumovo, čo je pre nich podstatné dievčatá. A ďakujem. Niektorí sú opálení, niektorí menej. Slniečko nám desiatky ako minulé roky. Ja vám chcem popierať, teda toto školskom roku. Najmä veľkých úspechov. Nech vám to šťastie veľmi svieti nad vami, nad známkami. Takí učiteľky poslúchajte, pani riaditeľku. Ja vám prajem príjemný deň a celý školský rok. Ja by som sa veľmi pekne chcela poďakovať všetkým tým, ktorí, keď vy ste tu prišli prvý deň, tak 2-3 týždne pracovali. Veľmi usilovne školička je vyunívaná, vyupratovaná, takže určite si použijeme ruky a dobre zatleskáme pani upratovačkám, pani školničke a pani upratovačkám. Pretože bolo dnešné opravené, špinavé steny zatreté. Takisto chcem poďakovať našej školskej kuchyni, ktorá fungovala celé leto a zabezpečovala stravovanie všetkým okolitým materským školám jaslia, takže tiež im zatlieskame. Slávnostným svetom štábu nás čaká pán kaplán Šedík, pán dekán Belák, aby sme začali s tým Božím požehnaním.